Príjemný dobrý večer, vážení priatelia. A vidím, že vás je tu požehnanie. Jaj, normálne mi odľahlo. Viete prečo? Veľmi sme sa na vás tešili. Vážení priatelia, opäť dovolte, aby som vás srdečne pozdravil na našom spomienkovom programe, ktorý je venovaný legendárnej osobnosti. Osobnosti, ktorá si to zaslúži. Hoď sa odobrala skôr ako mala, rozdávala radosť, úsmev na tvári, dovolím si povedať, s programom, ktorý na Slovensku nemal konkurenciu. Bol to program Repete a my ako umelci šírime posolstvo nášho nezabudnutelného Ivana Krajíčka. Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň ma poboskaj. Podaj mi rúčku maličku, opri si o mňa hlavičku. Neviem, kto ťa snáď bude mať rád ako ja. Prečo nie, prečo až keď láska odchádza? Vtedy zbadáš to, čo hľadáš, keď sa to stráca. Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň ma poboskaj. Podaj mi rúčku maličku, opri si o mňa hlavičku. Neviem, kto ťa snáď bude mať rád ako ja.